sme sa jasne dohodli, v akej výške budú záruky v rámci súčasne platného mechanizmu. Spojenie v záveroch s vetou, že urobíme čokoľvek, čo sa bude vyžadovať, je otvorenie priestoru na možné týmto spôsobom navýšenie záruk v eurovale. Na takéto rozhodnutie je potrebné pre mňa komunikácia v rámci parlamentu, nášho Európskeho výboru, komunikácia na úrovni vlády. Tak ako ja rovnako to vnímala pani premiérka Fínska, že na takto vážne rozhodnutie nemá mandát a potrebuje to diskutovať v rámci svojich národných parlamentných štruktúr. Preto som požiadala, aby táto veta zo záverov bola vylúčená. Čiže stretlo sa to s pozitívnou odozvou, naozaj aj iní lídri, okrem teda fínskej premiérky, videli v tom riziko, že takto by ste si otvorili dvere k navyšovaniu toho? Ale samozrejme. Čo nezatvára dvere pred aj takýmto uvažovaním, ale to je príliš vážne rozhodnutie na to, aby sa zrodilo v rámci krátkej diskusie premiérov krajín bez toho, aby sme mali mandát z národnej úrovne a z našich inštitúcií. Ja takéto rozhodnutia nebudem robiť. Neviem, či si spomínali penzie, keď som tu nebola. Áno, spomínam. Tak neviem tým zaťažovať. Fiškálnu zodpovednosť viackrát spomenuli. Slovenský minister financií viackrát v minulosti spomenul, že by chcel posilniť aj tú fiškálnu disciplínu u nás novými mechanizmami. Hovorilo sa o záväznom strope na dlh, strope na verejné výdavky. V akom štádiu sú tieto úvahy? Plánujete niečo také, povedzme, už v budúcom roku? Všetko je to zahrnuté v legislatívnom pláne úloh aj v legislatíve na budúci rok. So všetkými týmito krokmi počítame. Čiže aj ústavný? Ústavný je trošku ťažší, ale tie ostatné obmedzenia, lebo to potrebujeme aj podporu opozície, ale budeme o tom s nimi rokovať, ale všetky ostatné, ktoré sú stanovením rozpočtových stropov a tak ďalej, to je napokon aj súčasť záverov eurozóny, takže áno. Budúci rok je to v pláne. Ak by som ešte mohla, môžete naozaj tak nastavený ten európsky stabilizačný mechanizmus za posledný nástroj pomoci, ako to je nastavené? Pýtam sa aj preto, že v podstate Herman Van Rompuy včera na tlačovke jasne pomenoval, že pomoc tohto mechanizmu je možná aj v prípade toho, že súkromný sektor sa povedzme ešte nepodieľa na riešení tejto krízy. To znamená, že aj pre solventnú krajinu. Áno, do roku 2013. Myslíte nový mechanizmus, ten stabilizačný mechanizmus? Nie. Či to naozaj bude last resort, či to naozaj bude krajné riešenie? Lebo aj teraz sme vlastne videli, že tie diskusie sú skôr politické o tom, či je to krajné riešenie, alebo to nie je krajné riešenie. Írsko sa bránilo dlho pomoci a nakoniec v podstate mu bolo povedané, že je to krajné riešenie. Čiže kde je tá záruka, že to bude naozaj krajné riešenie? Záruku vždy máte len v tom, keď niekto dodržiava záväzky, ktoré má, keď postupuje tak, ako má. Európa sa dostala do tejto situácie nie preto, že by sa na ňu vyvalila prírodná katastrofa, ale preto, že sa mnohé krajiny správali nezodpovedne. A ja len môžem zdôrazniť a zopakovať, že je to dlhová kríza. Myslím, že stojí za zmienku stanovisko premiéra bulharského, pretože to vyjadril úplne presne na diskusii a zdá sa na mňa nenahnevá, keď toto jeho stanovisko zverejním. Povedal, my držíme deficit pod 3% hrubého domáceho produktu. Nestaviam diaľnice, nerozvíjam verejnú infraštruktúru, a platy našich ľudí sú 5-krát nižšie ako v ostatných vyspelejších krajinách. Vystávate diaľnice, zvyšujete platy, máte vysoké dôchodky a neúmerné dlhy. Ja sa vás pýtam, prečo držím deficit pod 3%? Celý problém tkvie v tejto zásadnej otázke, že krajiny spustili neúmerné zadlžovanie sa, ktoré dnes nie sú schopné splácať.
akékoľvek zvažovanie, čo urobiť voči privátnemu sektoru, ako brať na zodpovednosť bankový sektor, len znamená, že si situáciu sami sebe zhoršujeme. Našej perspektíve, predsa len na okraji sa mi tu sa rozbehla diskusia o tom, že Británia by chcela zmrazenie príjmov do európskeho rozpočtu a teda aj výdavkov z európskeho rozpočtu. Pani redaktorka, žiadna diskusia na túto tému nebola ani včera večer počas neformálneho stretnutia, ani dnes počas rokovania. Takže záver je jasný z tohto samitu a je formulovaný písomne, že návrhy na finančnú perspektívu pripraví Európska komisia tak, ako je to v jej kompetencii a pripraví ich do júna s tým, že my, členské krajiny, aj členské krajiny eurozóny budeme intenzívne spolupracovať na príprave tejto finančnej perspektívy. Na tomto sme sa dohodli. Chcela taký politický message, lebo ten tlak je tu naozaj obrovský na to, že sa ten rozpočet bude zmenšovať. A zrejme to pozrite sa, politiku v konečnom dôsledku. To nie je vôbec také. Robíte závery, ktoré vôbec nemusia platiť. To ja mám otvoriť tému rozvojovej pomoci? To by sme sa nikam nedostali. To nie je dobrá cesta, ktorú interpretujete. Jediná normálna cesta je zadefinovať vecne základné priority a ciele pre tú ďalšiu perspektívu. Keď sa na týchto zhodneme, tak je aj jasné, do ktorých oblastí prioritne budú nasmerované finančné prostriedky a následne stanovená ich výška. Čísla sú až úplne posledný bod. Ak začneme opačne, tak sa nikdy nedohodneme. Ak začneme spôsobom, akým ste začali vy, tak sa nikdy, alebo niekto, tak sa nikdy nedohodneme. Preto sme aj teraz na samite sa jasne dohodli na postupe priority, základné ciele a až následne rozhodovanie o konkrétnej výške. A druhá poznámka, my sme boli zastancami, veď veľmi dobre viete, čo sa týka ďalšieho rozpočtu, nie žiadne 6% navyšovanie, ale 2,9, veď sme realisti. Keď krajiny konsolidujú financie, tak je úplne pochopiteľné, že je veľmi ťažké zvyšovať rozpočet EÚ. To si protirečí. Takže hľadanie istého kompromisu, ako bude vyzerať ďalšia finančná perspektíva, je úplne na mieste a ja to plne podporujem. Toho budeme zvyšovať ďalším zadlžovaním sa a zda nie. Zbehla taká diskusia, len jednu otázku. Predsa len dohodnutie sa o tom stabilizačnom mechanizme nepovažujete tak trošku aj za taký krok k tej prehĺbenej, príliš prehĺbenej spolupráci v rámci únie, o ktorej Slovensko odmieta myšlienku dlhopisov, ale napríklad aj kancelárka Merkelová hovorila, myslím, buď včera alebo dnes, že jednoducho hospodársku spoluprácu v rámci únie bude treba ešte viacej prehĺbiť. Diskutovali sme túto tému, môžem vám povedať stanovisko svoje. 22 krajín konsoliduje verejné rozpočty, verejné financie. Máme plné námestia protestujúcich a štrajkujúcich, výhražky od odborov na generálne štrajky, 100 000 úradníkov štrajkujúcich v Českej republike a tak ďalej. A v tejto situácii jeden z nástrojov konsolidácie je napríklad daňová politika. Každá krajina narába zmenami v daniach inak s cieľom konsolidovať verejné financie. Niektorí isté dane zvyšujú, iné naopak istú časť daní znižujú, aby vytvorili lepšie podnikateľské prostredie. Dnes sa tie rozdiely navyšujú z dôvodu, že daňová politika zostáva v podstate jeden z posledných, ale v každom prípade základných nástrojov konsolidácie verejných financií. V takejto situácii ich môžete len ťažko harmonizovať alebo koordinovať. Takže otázka, ako ďalej v hospodárskej politike, je otázkou, keď skonsolidujeme verejné financie. Potom sa môžeme vrátiť k tejto téme. Ale za danej situácie väčších a väčších rozdielov v jednotlivých konsolidačných programoch
je skoro nemožné otvárať takúto tému. Ona je na mieste v perspektíve, poviem, dva varianty. Optimisticky 5 rokov, realisticky 10.